Ticho prírodou, takto sa nesie názov výstavy fotografií konanej v Liptovskom hrádku, kde vystavujú členovia klubu Wild Liptov. Nadšenci fotografie divokých zvierat z Liptova vystavujú v Liptovskom hrádku, tak chceli by sme vás pozvať na túto výstavu, ktorá je práve teraz v Dome kultúry na schodoch. Wild Liptov vznikol v roku 2011, taký hlavný autor tejto myšlienky bol Ivan Godal, takže mu ďakujeme. K samotným fotografiám toľko, že sú spravené výlučne z voľnej prírody, žiadne obory, žiadne domáce chovy, takže čakať a čakať, chodiť a čakať. Prevažuje fotografovanie v liptovskej prírode, aj keď niektoré zábery sú urobené aj mimo Slovenska, takže naši členovia sa zúčastňujú takisto rôznych akcií, či v Maďarsku, či v Poľsku. Dokonca aj Ivan Godal bol na Floride fotiť nejaké vtáctvo. Vážené dámy, vážení páni, vitajte na dnešnej vernisáži tejto krásnej výstavy. Nie, pretože asi na každú tú fotku si bolo treba počíhať trpezlivo. A že sa vám výstava, ktorú dneska otvárame, že sa vám bude páčiť. Príďte sa pozrieť na túto výstavu, treba to vidieť naživo. My s Tomášom pripravujeme nejaké ďalšie zábery pre vás. Najbližšie to budú, tuším. Čo? Je to v príprave, akurát to strihám, dávam to dokopy. Sú to zábery z celého roku, čo sme chodili na jelene. Takže budú tam jelene, ako sa brodia v snehu, ako behajú v liku, či jelenia ruja. Naozaj si myslím, že to bude krásny vlog, takže máte sa na čo tešiť. Ja sa teším tiež.